A čo myslíte, čo je v Biblii opísaný ako hlavný problém? Verte tomu alebo nie, ale skutočne tým najčastejším varovaním o hriechu v Biblii sa nezaoberá nejakým klamstvom, ohováraním, cudzoložstvom, krádežami, vraždami, ale najbežnejším hriechom, ktorý v písme nás varuje, aby sme sa mu vyhýbali, aby sme utekali od neho, je modlárstvo. V dnešnom kresťanstve sú vlastne také dva extrémne postoje k otázke modlárstva. Na jednej strane sú to modly, alebo názor, že modla je formou otázkou staroveku a pre nás už nemajú nejaký veľký význam. A čítame vlastne o nich len nejaký historický problém, že to je. Ale na druhej strane je snaha vidieť modly vo všetkom, čo nie je nejako spojené s mojím chápaním kresťanstva. Čiže kresťanstvo, ako ho chápem ja, niektorý kresťan, že čo robím správne, biblicky. A keď verí niekto inak, alebo robí inak, tak samozrejme je to kláňanie sa modlám. Takýto názor prevláda. Pravda je taká, že modlárstvo existuje, ale na druhej strane modla nie je čokoľvek, čo rôzni takí preduchovnelí ľudia za modlu vôbec aj označia. Ale takto to nie je, bratia a sestry. Modlárstvo je celkom konkrétny problém. Modlárstvo je vlastne takým konečným vyjadrením nevery k Bohu. Niekto si asi pamätá, alebo počuli ste, taký veľký kresťanský reformátor, Jan Kalvín. Počuli ste to meno? Tak vo svojich 27 rokoch napísal jedno z najvýznamnejších diel kresťanstva. Volala sa to, že Sústava kresťanského náboženstva. V originále Christianae religionis institutio. A povedal o téme modlárstva aj toto. Či nie je toto modlárstvo uctievať dary namiesto samotného darcu? Jeden americký pastor a spisovateľ vo svojej knihe Falošní bohovia píše o modlách veľmi všeobecne. Až sa to trochu javí, že zachádza do tej definície, že ak je všetko modla, tak nič nie je modla. Ale čo dal na začiatku tejto svojej knihy ako definíciu, je veľmi zaujímavé. Počúvajte. Čo je to modla? Je to čokoľvek, čo je pre vás dôležitejšie než Boh. Čokoľvek, čo pohltí vaše srdce a predstavivosť viac než Boh. Čokoľvek, od čoho čakáte, že vám dá to, čo môže dať len Boh. Modlárstvo je v písme ukázané na dvoch modeloch. Poprvé, Boh je ukázaný ako manžel, ktorý žiarli na neveru svojho ľudu. Je to vlastne brané na vzťah manžela a manželky. Po druhé, Boh je ukázaný ako kráľ, ktorý očakáva absolútnu dôveru vo svoju schopnosť svoj ľud ochrániť, svoj ľud zabezpečiť, kráľ, ktorý očakáva lojálnu službu a poslušnosť. To sú dva obrazy. Čiže jeden očakáva lásku a druhý očakáva lojálnosť, poslušnosť. Preto je pre správny vzťah s Bohom očakávaná naša viera. Preto vždy v celom písme viera znamenala takú lojálnu dôveru k Bohu. V týchto dvoch modeloch ide o rovnaký motív. A ten motív má jedno slovíčko, že je výlučnosť. V prvom prípade ide o výlučnosť a nárok manžela na lásku a náklonnosť svojej manželky. A v druhom prípade ide o výlučné nároky panovníka. Čiže hovoríme, že král, ale ako panovník, čiže on sa má chrániť, má sa starať o svoj ľud, o svojich poddaných. A vlastne na oplátku očakáva tú poslušnosť. Aby sme pochopili, čiže modlárstvo teda je útokom na výlučné Božie práva
na našu lásku, dôveru a poslušnosť. Amen.